Zdravím vás, priatelia rybári aj nerybári, pri našom ďalšom videjku. Toto videjko bude trocha iné, keďže pri ňom nebudeme, alebo respektíve v ňom nebudeme loviť ryby, takže nebude to také originál rybárske videjko, ale bude to skôr také videjko návodové alebo videjko s receptom. Je to kvôli tomu, že vlastne na poslednej rybačke sa nám stala taká nepríjemná udalosť, kedy sme si nejakým spôsobom poškodili, respektíve predieravili náš čln. Zrejme to bolo vtedy, keď som ten čln ťahal na breh, pretože dievčatá nemajú prsačky a neidú priamo do vody, a z vody, ako ja napríklad v prsačkách nenaskakujú hneď priamo do člnu, tak som ten čln vlastne pri zábere, keď jedna z nich mala záber, tak som ho ťahal na breh. Ten breh tam síce bol taký pieskový, bola to piesková pláž, ale tá pláž bola plná tých kadejakých odumretých mušlí, respektíve ich tvrdých častí, ostrých častí, tak zrejme niektorá z týchto častí poškodila prednú komoru člnu, tak ho teraz vyskúšame nejakým spôsobom zalepiť. Ja som sa snažil poradiť aj s kolegami, aj cez internet som nejaké veci vyhľadával. Kolibri, aspoň ku člnom kolibri dáva Kolibri originál firma takúto tubu, s ktorou si to viete zalepiť. Tá tuba vlastne obsahuje nejaké tie záplaty, sú nejaké záplaty, je tam nejaké lepidlo od výrobcu, ale ja som nechcel ísť týmto spôsobom, pretože som sa radil s kolegom Miškom, ktorého pozdravujem. A on mi poradil, že na to existuje takéto lepidlo. Mala by to byť nejaká tekutá guma, ktorú vlastne dáte na ten čln, ono to schne nejakých 24 hodín a potom by ten čln mal byť úplne v poriadku, nemal by sfúkovať, vlastne to lepidlo by malo byť také silné, že to bude ako tá originál guma na tom člne. Tak uvidíme, ideme to vyskúšať. Takže prvé, čo musíme spraviť, tak vlastne nájsť tú poškodenú časť, respektíve tú dierku na tom člne. Na to použijeme jar, respektíve jarovú vodu, ktorú si rozrobíme v myštičke. Tú prednú časť si nafúkneme, potrieme toto jarovou vodou a vlastne kde to bude bublinkovať, tak tam je ten čln poškodený. Na označenie miesta použijeme Mirka fixku, najlepšie tmavú, aby ste potom vedeli po sfúknutí tej časti, pretože vlastne lepiť to musíte sfúknuté, aby tam nebol ten pretlak vzduchu a to lepidlo nevytlačal von, tak vlastne tou fixou si to označíte a to miesto poškodené viete potom ľahko identifikovať. Koľko? Ešte. Dobre, pozor. Tak ešte troška. Dobre. Jedna komora je dofúknutá. Ešte som chcel jednu vec. Nie, že spravíte tú istú chybu, ako som spravil ja. Ono pôvodne tu som mal dva tesnenia, určite ich máte aj vy, také na sebe. A možno sa mnohí čudujete, prečo som to tam chytal. Práve jedno z tých tesnení som stade z tej pumpy stratil a tým pádom to teraz stále musím dotlačať. Nedá sa to už tým spôsobom zaklikávacím tam zakliknúť, kedy vlastne vám ten vzduch neuteka. Čiže na to si dávajte pozor, aby ste nespravili tiež tú chybu, ako som spravil ja, že vlastne jedno z tých tesnení som odtiaľ stratil. Tak a teraz, keď máme čln dofúknutý, prevratili sme ho na druhú stranu a nasleduje podľa mňa asi to najťažšie a to bude hľadanie toho miesta, tej dierky, pretože ona asi nebude až taká veľká, keďže do toho stavu, ako ste videli, ten čln sfúknutý tak zhruba za tú noc a niečo z dňa takto sfúkol, čiže nejaká veľká diera to asi veľmi nebude, tak uvidíme, ideme to potrieť a snad to nájdeme čím skôr. A už to mám. Už ju vidím. Tu je. Aj. Tu je.
vpredu. Dierku sme identifikovali a je na takom mieste, čo by som ani nepovedal, že tu bude, pretože tu vidíte a že vlastne tá jar vám to takto pekne ukáže. Teraz to najarujeme. Aj vlastne taký zvuk tam počuť. Skús, Nikolka, tam dať ešte tej jary. To je vidno. Áno. Tak bublinkuje. Zlej tak z vrchu vodu. Nie, iba z rukou, Nikolka. Tak no, že by tam pošlo cez tú dierku voda. No a teraz pekne robí bubliny, teraz to vidno. Teraz vlastne vidno tie bubliny, jak to tam bublinkuje tá jar. Tak. Dobre, ideme s tým niečo spraviť. No, takže teraz, keď máme tú dierku identifikovanú, tak dôležitá vec je ešte, treba to očistiť, aby tam neostali nejaké masnoty, aby to lepidlo ako chytilo poriadne, čiže to očistíme s technickým benzínom. Vysušíme to, označíme to fixkou, sfúkneme a ide sa lepiť. Dobre, takže to postihnuté miesto si trocha vysušíme handričkou. Technický benzín dáme na handričku. Trocha viac. A poriadne to tam vyčistíme. Aby tam naozaj neostala nejaká nečistota. Tak. No v podstate on sám vyschne. Tak a teraz, keď to máme vyčistené, tak približne v tom mieste, tu je to vlastne predieravané, tak niekde tu vedľa si naznačím tú bodku čiernu. A keď čln obrátim, lebo ho musím obrátiť, aby som ho sfúkol, tak už budem presne podľa tej bodky. Ono síce budem vidieť aj tak, lebo už viem, kde tá dierka je, ale pre istotu. Čln máme naspäť prevrátený, ideme sfúknuť prednú komoru. By to malo stačiť, už tam tlak není. Tak teraz máme čln sfúknutý. Ja som si tú prednú komoru takto prevrátil, aby to bolo z vrchu, ale ešte to pre istotu trocha začistím technickým benzínom, aby tam naozaj nebola žiadna masnota a to lepidlo chytilo. Tak a teraz nasleduje tá hlavná časť. Lepidlo si ideme otvoriť. Takže vlastne s týmto si prepichneme, klasika. A ešte jedna vec je, že vlastne tie lepidlá sa vyrábajú. Prvýkrát to robím, takže čakám, kedy vyjde. No, veľa ho tam nie je, ale nevadí, postačí. Tie lepidlá sa vyrábajú v rôznych farbách. Vidíte, že vlastne, dobre to je vidno, Nikolka. Toto je zelené, pretože my máme ten čln zelený. Je aj v sivej farbe. A vlastne tento kúsok teraz, tu daj detail, Nikolka, na toto. Ten kúsok by sme mali nejakým takým spôsobom iba pretrieť trocha a rozotrieť a vlastne presne na tom poškodenom to nechať. Trocha tam toho dám. Ja som tam toho asi dal aj veľa, ale uvidíme. Takže takto vyzerá tá zaplata. Teraz by to malo schnúť nejakých 24 hodín, tak uvidíme. Necháme to teraz vysnúť. Zajtra čln nafúkneme a uvidíme ten výsledok. Tak čln mám nafúknutý. Zaplata by mala byť suchá. Tu je to miesto zaplata. Ono v reáli to až tak nesvieti. Neviem, kamera mi to tak berie, že je to tak dosť vidno, ale v reáli to až tak vidno nie je. Ja teraz vlastne pri
nafúknutom člne spravím opäť skúšku s jarovou vodou. Takže to vidíte, že nič nám tam nebublinkuje zatiaľ. Čiže diera je utesnená. Dobre, necháme takto čln nafúknutý ďalších 24 hodín a uvidíme, či nám sfúkne alebo nie. Takže 24 hodín nám ubehlo a môžeme konštatovať, že test bol úspešný, keďže čln nám nesfúkol. Je v podstate takisto nafúknutý, ako bol včera, a aj teraz na tú prednú komoru vytváram nejakým spôsobom tlak a zaplata je v pohode, nič sa nedieje. Takže vlastne, priatelia, keby ste mali nejaký podobný problém a mali ste poškodený čln, nafúkovaciu posteľ alebo dajme tomu prsačky, tak takúto vecičku ja vrelo odporúčam. Ja som to dokonca dohľadával aj na internete, či sa to dá kúpiť v našich obchodoch, a stačí si zadať v podstate kľúčové slovo tekutá zaplata a hneď vám vybehne niekoľko alternatív, niekoľko e-shopov, ktoré alternatívu k tomuto lepidlu predávajú. Dokonca som pozeral, že sa to predáva v rôznych farbách. Ja som si myslel, že je to vlastne len zelené a šedé, ako sú aj člny Kolibri, respektíve ten Kolibri má aj iné člny, ale ja som si myslel, že iba v týchto dvoch farbách, ale predáva sa to vo viacerých farbách. Ja som našiel zelenú, sivú, modrú, bielu a transparentnú, čiže vlastne aj keby sa mi niekedy v budúcnosti opäť stala nejaká takáto vec, čo dúfam, že sa mi nestane, ale keby sa mi stala, tak ja by som išiel asi do tej transparentnej farby, čiže priesvitnej, kedy by vlastne to miesto, ktoré je zlepené, bolo ešte asi menej vidno. Aj teraz, ako ste mali možnosť vidieť na tom videu, síce video to trocha skresľovalo, je to na tom videu viac tú zaplatu vidieť, ako je v skutočnosti, ale za mňa úplná spokojnosť a určite vrelo takéto lepidlo odporúčam. Takže priatelia, ak sa vám naše videjko páčilo, my budeme radi, ak si na náš kanál dáte odber. S rôznymi návodmi, recenziami a podobnými vecami, nielen s rybárskymi videjkami plánujeme pokračovať, takže čo dodať na záver? Vidíme sa pri ďalšom našom videjku. Majte sa.